Ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Marek Vácinek, ja som za firmu Argon. My sme nejaká investičná spoločnosť, ktorá sa venuje inak akvizíciám a inak nejakým rentným projektom. V roku 2012 sme kúpili tento projekt, kde keď pozerám na to, čo má rastlo za sebou a pred sebou, tak sme taká iba chvapka v mori s našimi 2,5 hektármi oproti 40 hektárom. Kúpili sme tento projekt od predchádzajúceho vlastníka, volali sa ho Dara, ale ešte sa si volajú. A oni plánovali postaviť v tomto danom území 370 bytov. My sme samozrejme aj tým, čo raz tu spomínal, že prišla nejaká kríza, obdobie, kedy sa ten dopyt zmenil výrazným spôsobom, tak sme tieto etapy začali trošku redukovať, čo sa týka hmoty. A tým pádom dochádza aj takéto, ktorý by som povedal, takéto zmeny v tomto projekte. Kdež oproti 370 pôvodne uvažovaným plánujeme v tých 4 etapách postaviť nejakých 280-290 bytov. Prvá etapa bola skolaudovaná teda v 2015 roku, teda sa mne 90 bytov. Dneska nám dostáva nejakých posledných pár kusov, hovoríme nejakých 80 bytov, ktoré nám ostávajú predať. To nás prinútilo nejakým spôsobom začať konať v tej druhej etape, vo výstavbe. Nakoľko by sme to odkúpili, ako som spomínal, tento projekt už aj s vydaným stavebným povolením, tak my sme si veľa, by som povedal, veľa ľahčili tú prácu a pokračujeme v tom, čo už niekto započal. Takže to druhou etapou chceme, keď prejdeška, prosím ťa na druhý slide, chceme priniesť zvolenčanom 83 bytov, z toho nejaké 4 nebytové prískoly v tej časti dvojpodlažného toho traktu a plus nejaký externý interný parking. Samozrejme, obidve tieto etapy sú zapustené podzemnou garážou, čiže vytvárame tam aj dostatočnú kapacitu na podzemné parkovisko. No a túto výstavbu chceme započať teraz na akcii v 2020 roku. Na jar 2021 by sme ju chceli ukončiť a odovzdávať byty k nejmu. Keď sa pozrieme na ďalší slide, ešte môžem preskočiť, Peťo, prosím ťa. Toto je nejaký náš zámysel, teraz ten nový kupón, ktorým sa nejako ešte tam trošku malá zmena v tej L-kovej časti tej bytovky v druhej etape. Tu sme ponížili na dve podlažia. V princípe tá tretia etapa vyzerá tak do L-ka, tá štvrtá takto opačné L-ko, kde sa ešte budeme porávať s myšlienkou nájomných bytov, bezuž nejakých štartovacích bytov a tak ďalej. Všetko to závisí ale od dobytu a to, ako sa nám bude predávať predávať byty v tej druhej etape. Takže toto je to naše pieskovisko, kde sa hráme. To vcelenie tých pozemkov, ako aj Peťo naznačoval, že nie je to jednoduché, asi si tým prešiel. My sme tu čest tým nemali. Pozerali sme sa samozrejme aj do tej ďalšej časti, v tom území. Nakoľko je to fakt zapevnitá situácia asi s vlastníkmi a tak ďalej, tak my máme čo robiť na najbližších nejakých 10-15 rokov a tu asi my aj končíme asi, čo týka toho rozvoja toho územia tých čiernych zemí a toho. Takže čo týka životného prostredia, to som naznačil, že trošku ubráme hmotu, robíme nejaké mutrobloky, nejakú zelen pridávame. Snažíme sa samozrejme, teraz sme sa dohodli asi do spoločnosti Štefe, že nám napoja aj tie ďalšie etapy, 3. a 4. na centrálnom toho tepla. Takže vzhľadom na to, že ten počet si vyžadoval nejakú určitú kapacitu aj nejakých kotlov a tak ďalej, tak sme to zredukovali výrazným spôsobom. Momentálne sa nachádzajú na tej kotlovne v tej prvej etape, ktorá potiahne aj druhú etapu. Samozrejme, Štefe potom uvažuje, že sa potom napoja na akože k nám, s centrálnym trom tepla. Čiže aj takto nejakým spôsobom spolupracujem, fungujem, ja asi to upozorujem. Ďakujem veľmi pekne.